kto ti najviac ukazuje, na koho sa premieňaš a podporuje ťa ku týmto premenám cez tvoju vlastnú svetelnú, presne takúto kvantovú, kozmickú DNA, že sa meníš na kryštál, plazmu, úplne novú verziu upgradeovaného zdroja, svetelného zdroja, ktorý je zdroj nekonečného množstva energie, informácií a vedomia. A to je presne to, čo potrebuješ na to, aby tvoje telo bolo prispôsobené, lebo tým sa stávaš, a keď tvoje telo nie je prispôsobené a nie je tam ten najvyšší level majstrovstva, alchymie a stelesnenia len vyšších kódov vedomia celou svojou bytosťou, tak tieto procesy sa absolútne nedávajú, lebo ľudská hlava, ľudské 3D stojí v ceste a toto je jeho rozpustenie a roztopenie.